vás pri dnešných Skibidi 24 správach. Dnes si povieme, čo sa stalo v meste Skibidi a ešte máme tu špeciálneho hostia. Môže sa predstaviť? Ahojte, ja som Mia a dneska som v tomto videu. Dobre, takže asi môžeme aj rovno začať. Takže v meste Považská Teplá sa stala nevídaná udalosť. Skibidi zaútočil na toto mesto. Zničil tam niekoľko barákov a našťastie, že T-Women si toho všimol. Bežal za ním, podal si ruky a začali spolu tancovať breakdance. Svedok hovorí, bolo to príšerné. Skoro som sa posral. Stancovali tam breakdance súťaž. Nevedeli sme, kto vyhrá. Ale nakoniec to vyzeralo nerozhodne. Takže, hej, bolo to veľmi smutné, ale nevieme, kto vyhral. A bol to veľmi divný súboj, ale dal sa na to dobre dívať. No, bolo to veľmi zaujímavé. Hej. Bolo to vtipné hlavne a ideme k ďalším správam. Ďalší Skibidi toilet zaútočil na Prahe na hlavnej ulici pri Pražskom Dyku. Alebo pri Pražskom Pére. Okay. A čo sa tam stalo? No vlastne Skibidi toilet sa tam na ňom napichol. A potom prešla velikánska búrka. Trafila Skibidi a neskončil dobre. Skončil v nemocnici, musel mu vymeniť dosku, vodu, hovna tam mal všade, bol celý skoro spláchnutý a svedok hovorí, že ten Skibidi toilet to asi moc neprežije, nejako to ale zvládne a dúfame, že to neprežije a zdochne. Dobre, a to by bolo pre dneskajší diel Skibidi 24 všetko. A nezabudnite dať like a follow, ak sa vám toto video páčilo a nezabudnite nás sledovať na Instagrame a na YouTube. Tak Skibidi zdar. Zdar.